To je typické pre plášťové horniny, ak sa ocitnú obnažené na zemskom povrchu. Na rozdiel od iných hornín, ktoré poznáme, sú tie plášťové veľmi tvrdé a ťažké. Takmer dvakrát také ťažké ako žula. Ide o hustú masu minerálov bohatých na ťažké prvky, napríklad železo a horčík. Sú tiež zdrojom drahokamov, ako je tento výrazne zelený chryzolit. Pri veľkom zväčšení môžeme vidieť štruktúry, ktoré mohli vzniknúť len pri extrémnej teplote a tlaku. Na povrchu Zeme sa nám tieto horniny zdajú celkom pevné. Hlboko v podzemí sú však úplne iné. Správajú sa ako tuhá kaša.